Ahoj, sme Luky a Peťa a vyrazili sme na 4 dní do Malagy. Poďte sa pozrieť, ako si viete užiť Španielsko aj s pokazeným autom a 6 hodinami čakania na diaľničnej benzínke. Pripravte sa na zmeny plánov. Takže, pristáli sme v Malage. Let trval asi 3 hodiny a prešiel celkom rýchlo, aj keď sme trochu meškali. Vyzdvihli sme batožinu a uvedomili sme si, že nevieme, kde hľadať auto. Ušiel nám shuttlebus a v požičovni na správy nereagovali. Tak sme si vzali Bolta do požičovne a o 15. sme už mierili autom do mesta. Tam sme sa zrazu ocitli v nízkoemisnej zóne, tak sme mali chvíľu stres z pokuty. Nakoniec sme od požičovne zistili, že tam naše auto môže ísť, aj keď nemá nálepku, a zaparkovali sme na parkovisku Aparcamiento La Alcazaba, ktoré stálo približne 20 eur na noc. Po krátkom hľadaní sa nám podarilo nájsť aj naše ubytovanie. Na druhý pokus. 256 krížik. Krížik? No, ja neviem. Ale stretli sme sa na ubytovaní s 2 ľuďmi, ktorí... Mali podobný problém ako my, ale oni boli na správnom mieste. My sme prišli na zlé ubytovanie. Ale už sme prišli na správne ubytovanie a máme tu darček. Proste bolo toho na ten deň dosť. Už si ani nepamätám, v akom sme meste. Malaga. Tu som aj premýšľala. Alebo Maňana mi ide hlavou. Maňana. Ideme sa pozrieť na darček, ktorý sme dostali od ubytovania Libére. Chcem oriešky. Ja chcem jesť. Štuple do uší. Kávu. Čipsy a toto je. To je voda. Je to cool? Je to cool. Takúto som ešte nepila. Som hladná. Majú tu Cezar šalát. A pre Lukyho tu majú tapas. Čo to vôbec je? Čo tu je? Tapas? Netuším, čo je tapas, ale dneska si dám tapas a zistím to. Tak sme to išli zistiť. Sadli sme si do reštaurácie Los Marangos, kúsok od ubytovania. K jedlu nám hral jeden z mnohých pouličných umelcov, ktorých sme v meste stretli. Ako predjedlo sme dostali chutné olívy s chlebom, čo bol asi tapas. Predjedlo. A čakali sme, kým prinesú večeru. Vonia to výborne, vyzerá to výborne a veľmi sa na to teším. Bojím sa toho, čo asi príde, že to horúce, aby som to zjedla, ale idem čím skôr sa do toho pustiť, nech to môžem kúkať. Ja vám neviem, čo som si objednal, ale vyzerá to dosť dobre. Vyzerá to ako rezeň. Asi to bude dobré. Ideme si zatancovať. Ale no. Chystáme sa na raňajky. Ale ešte nevieme, kde ich máme. Takže to ideme zistiť. Tak sme sa vydali úzkymi uličkami historického centra hľadať raňajky. Našli sme ich v kaviarni Santa Catedral, ktorá bola medzi Picassovým múzeom a katedrálou, asi 200 metrov od nášho ubytovania. Milujem jazyčík. Konečne po hodinách hľadania sme našli Louvre. Len zatiaľ nevieme nájsť vchod. To je rímske divadlo. Ja mám taký pocit, že tuto je všetko také na kope.
Chvála Bohu. Tak sme v centre starom, takže... No, v podstate, ako sa hýbame, tak stále nachádzame niečo, kam chceme ísť. Tu je tá pevnosť Alcazaba pred nami. A hneď teraz... pod ňou divadlo. Áno. A tu je Louvre. Takže, vyrazili sme smerom na Gibraltar. Cesta by mala trvať asi 2 hodinky, ale sa nám pokazilo auto. To nové auto. No to je dosť kúžené, ne? Nové auto. Takže nové auto a už vypisuje problémy. Aká je komunikácia z Malaga Cars? Ohavná. Keď sa nám už pokazilo auto, tak si aspoň vyberám na skvelý obed. Pokazilo sa nám auto. Hej, už asi 3 hodiny sedíme na diaľnici a riešime to s nimi. Veľmi dobré recenzie pre malagacars.com alebo malagacar.com. A prvé 2 hodiny sme sa len vlastne dobíjali k tomu, aby sa niečo začalo riešiť. Potom sa to už nejak začalo riešiť a už teda čakáme asistenciu. Prišli sme aspoň na benzínku, auto vyhadzuje rôzne problémy, akože chyba vstrekovania, chyba brzd a podobne. A sme na diaľnici, takže to asi nie je úplne najlepšie. Ešte keď je človek v aute, už teda je to nepríjemné, keď zabiehajú veľké auta, ale keď som sa postavila von a šli sme tam dať trojholník, kam bolo treba. Pozor, nevysyp čokoládu. Nie, hneď som si kúpil. Na nervy, dobre, naopak. Aj káva bola. Ja som si nedala, bo by ma piclo. Zvládame. Nie sme na Gibraltari, sme... Sledujeme krásnu krajinu pri diaľnici. Myslíš? Vidíš taxík? Nie. Mal by prísť taxík. No a tak to dopadá, keď spožičiavate auto. Asi sa vám pokazil dneska aj vlak. Ale dosť už bolo nešťastia a dnes nás čaká už len skvelá pizza, zákusok a ideme na ubytko. Samozrejme musíme zmeniť plány, keďže už nemáme auto. Zajtra celý deň Malaga. Máme deň posledný, ale ideme si to užiť aj počas dažďa. Máme dážniky? A mám jazvečika. Picassovo jazvečika, to som ani nevedela, že on mal jazvečika. Naozaj ho namaloval, bola to teda kresba a jedným pohybom ho namaloval a toho mám. Do Rímskeho divadla sa dá dostať cez malú expozíciu. Vstup je zdarma a je možné sa tu voľne pohybovať. Hneď vedľa východu z divadla sa nachádza vstup do Alcazaby. Tu sa už platí aj vstupné. Vyšlo nás to 20 eur dohromady a zároveň je to aj vstupné na hrad Gibralfaro, kam sme išli potom.
Kam ideme? Hore. Ideme na Castillo de Gibralfaro. Ja už som si odvykol od šlapania do kopca za posledné mesiace. Peti, ty si zvyknutá na šlapanie do kopca? Ale nebolo to dlhé, kráčame asi 10 minút. Ale dá sa to. Hej, a za chvíľku sme pri Castillo de Gibralfaro. V hrade Gibralfaro sa nachádza malé múzeum, v ktorom sa môžete dozvedieť viac o histórii hradu, vojenskom využití pevnosti alebo si prehliadnete modely či historické mapy. Je vo vnútri areálu a jeho prehliadku zvládnete aj za 15 minút. Potom si môžete užiť zvyšok pevnosti a krásne výhľady na Malagu, bičiu arénu, katedrálu, prístav či samotné Stredozemné more. Máme 17:35 a chystáme sa na neskorší obed. A najhoršie je to, že tu to nemajú ako normálny... tu je Tasca Láska. Že tu nemajú normálnu reštauráciu, v ktorej by robili aj paeju, aj pizzu. To mi chýba. Áno, paeja pre jedného, to je vzácnosť. A tu je Tasca Láska. My sme prišli do Tasky Lásky. Tak som sa tu naučila jesť olivy, ale tieto sú lepšie. Tu pani Peti si dala kuracie prsia s kapučtou a zemiakmi. Vyzerá to super. A mne prišla tá vysnívaná paella, ktorá vyzerá tiež parádne. Môžem ochutnať? Môžeš. Keď mi to zachutí, dám si zajtra. Dobre. Je to chutné, to. Výhoda byť so ženou s malým žalúdkom. Výhoda byť s frajerom, ktorý rád skúša jedlo. Keď sa to nevydarí, musí to zjesť. Keď sa to vydarí, tak mu s tým pomôžem. Party na poschodí. Voda nie je studená, je dobrá. Hej, aj na prstoch sa mi zdá fajn na nohách teraz. Po skvelej večeri, kde v Tasca Láske urobili aj paeju pre jedného, čo je top, sme sa ešte šli prejsť po pláži a objavili sme repliku lode Krištofa Kolumba, kopec obchodíkov či centro Pompidou. Opúšťame to tu. Ideme na raňajky? Môžeš prejsť. A ideme domov.
Toto bol náš výhľad, ktorý sme nevyužívali. A toto je Picassovo múzeum, asi 100 metrov od nášho ubytovania. Vstupné 13 eur osoba. Našou poslednou zastávkou bola katedrála z roku 1528. Krásna stavba, celkom monumentálna. Určite sa oplatí vidieť. A to je všetko. Už nás čaká len cesta na letisko a let. Ahoj a znova niekedy na budúce.